8. a 9. júla sa v priestoroch novej budovy Slovenského národného divadla konal 7. Európsky summit regiónov a miest, ktorého usporiadateľmi boli Bratislavský samosprávny kraj a hlavné mesto Slovenskej republiky Bratislava. Summit, ktorého motom boli dve kľúčové myšlienky – investovať a spájať, otvorili tlačovou konferenciou predseda Európskeho výboru regiónov Marko Markula, podpredseda Európskej komisie pre energetickú úniu Maroš Šefčovič, predseda Bratislavského samosprávneho kraja Pavol Frešo a primátor Bratislavy Ivo Nesrovnal. 7. summit výboru regiónov je toho dôkazom a geniálnou príležitosťou, aby sme hovorili o témach, ktoré nás všetkých trápia, o mestskej agende, o problémoch, ktoré majú hlavné mestá Európskej únie spoločné, či je to výstavba bytov, či je to mobilita, ochrana životného prostredia, migranti alebo nárast extrémizmu. Budeme hovoriť o agende 7. summitu, to znamená infraštruktúrne projekty, spájanie prostredníctvom infraštruktúry, inovatívny prístup a nové investície. Budeme hovoriť o zjednodušovaní investičných procesov, o zvyšovaní kompetencií pre mestá, o zvyšovaní financií pre mestá tak, aby boli schopné plniť svoje úlohy voči svojim obyvateľom. Hlavnými témami panelových diskuzií prvého dňa boli sprístupnenie európskych fondov v regiónoch a mestách a podpora rozvoja inovatívneho podnikania. Summit výboru regiónov bol skoro ročný projekt, ktorý sme v spolupráci s hlavným mestom realizovali. Ten náš zámer bol samozrejme jednak reprezentovať Bratislavu ako takú, to rozumie každý, ale samozrejme doniesť sem okrem všetkých tých predstaviteľov aj idei vlastne z celej Európy a posilniť pozíciu celej strednej a východnej Európy, respektíve regiónov strednej a východnej Európy. Zdá sa, že sa to podarilo, lebo mnohí práve z šéfov regiónov v rámci strednej východnej Európy mi ďakovali za to, že naozaj sa nám podarilo tú problematiku, ktorá je pre nás typická, ja som o nej hovoril na začiatku, to znamená infraštruktúra, cesty, železnice. Takisto druhá problematika, zjednodušenie eurofondov. Túto problematiku doniesť doslova pred oči vedúcich predstaviteľov komisie, to znamená všetkého toho, čo nazývame pracovne Brusel. A tá debata bola veľmi otvorená a všetky tie problémy, ktoré tu žijeme, nielen za Slovensku a strednej východnej Európe, sme prezentovali a hľadali spoločné riešenia. Už len toto samotné považujem za obrovský úspech a za dobrý dôvod, prečo ten summit skutočne mal byť. To, že sme išli dokonca ďalej, že sa ukázalo, že regióny môžu nadväzovať nové a nové partnerstvá. Dokonca sa zdá, a ja dúfam, že to sa naplní, preto som to povedal priamo aj na tej záverečnej tlačovej konferencii, že by šlo zmeniť niektoré byrokratické pravidlá za pochodu. To by bolo fantastické. Ja to tu kľudne poviem. Ja som mal na mysli presne 2 mosty do Rakúska, ktoré kvôli byrokracii stoja. To som zvedavý, či sa to podarí, ale aj iné aktivity, ktoré máme na stole, však vy, čo chodívate na Bratislavskú župu, poznáte, čo všetko máme v akčnom pláne. Jednoducho sadneme si s predstaviteľmi samosprávy, ja si sadneme s predstaviteľmi komunít, dobre viete, že tam máme celkom dobré vzťahy kvôli niektorým projektom, ktoré úspešne už spolu robíme, a opýtam sa, ktoré fakt byrokratické veci by sme si vedeli predstaviť, že odtiaľ vymeníme, preto, lebo inak sa nepodarí naplniť ani nič z tej bratislavskej deklarácie. Inými slovami, ak nepríde k zmene pravidel, tak potom tá deklarácia bude prázdny papier. A ja ju nejak nekritizujem, ja som ju samozrejme spolu podpísal, ale presne, aj som hovoril s pánom prezidentom Markulom, urobme si odpočet na bratislavských problémoch. To znamená, bratislavské nemyslím len župné, samozrejme myslím župné, mestské, na to máme dosah aj s pánom primátorom. Ja neverím, že v Bratislave bol jediný starosta, ktorý bol proti takémuto postupu, alebo jediný nejaký člen komunity. No a uvidíme, čo sa stane. A uvidíme, vy budete pri tom, preto, lebo ten kľúčový bod, ja som spomínal aj tam diskusie, samozrejme podpora verejnosti, lebo pre takto vážne rozhodnutie, že poďme aj meniť veci v systéme, ako odpoveď na Brexit, treba samozrejme podporu verejnosti. Chcem, aby sa tie veci naozaj udiali a chcem, aby sa udiali v tom zrýchlenom režime, ktorý si to sľúbime, po ktorom všetci voláme. Súčasťou 7. Európskeho samitu regiónov a miest boli sprievodné podujatia, na ktorých regióny Slovenska a strednej a východnej Európy prezentovali kreatívne a inovatívne projekty. Súčasťou prezentačných miest boli aj stánky pre najmladšiu generáciu, ktoré hravou formou približovali základné vedecké a technické zákonitosti.
Odkiaľ ste prišli? Prišli sme z Košíc, sme Vedecký brloch, to je spoločná organizácia Slovenskej akadémie vied a výmenníkov. My pripravujeme interaktívnou formou pásma pokusov z oblasti vied pre deti raz týždenne v Košiciach, ktoré sú experimentálne a deti si všetko môžu vyskúšať. Do Bratislavy sme prišli s našimi úspešnými pásmami Kúzelná fyzika, chemické pásmo Nie je voda ako voda a s výrobou vedeckých hračiek pre deti. Pracujeme na experimentoch fyzikálnych s vodou. Máme tu Heronovú fontána, ktorá fungovala principiálne už pred 2000 rokmi. Prelievacie hodiny, môžeme si ich ukázať, ako fungujú. Takže ukážeme si, že voda vie tieť smerom dole, ale Heronová fontána ukazuje, že voda dokáže ísť aj do kopca a z tejto nádoby nám tečie voda do spodnej nádoby, odtiaľ vlastne vytláča vzduch do hornej nádoby a tam to funguje ako sprej a vytláča vodu hore, čiže nám voda strieka do vzduchu. Čo tým vlastne všetko chcete dosiahnuť? Chceme dosiahnuť popularizáciu fyziky. Deti sa boja fyziky, myslia si, že sú to iba vzorce a týmto sa môžu vlastne s fyzikou pohrať a zistia, že fyzika je všade okolo nás. Čo to pre vás znamená zúčastniť sa na takomto podujatí? Tento summit alebo táto akcia nám pomáha popularizovať našu prácu a v podstate priblížiť sa deťom a okolidúcim, ktorí nevedia o nás, že existujeme. Ako toto funguje? Funguje to presne ako každá iná raketa. Bude tam také palivo a bude tam vzduch. My potom ten vzduch natlakujeme a ten tlak vlastne spôsobí to, že tá raketa potom odletí. A čo tým vlastne chcete ukázať? Tým chceme ukázať, že raketa nemusí ísť nutne iba na benzín alebo na nejaké iné horľavé paliva, ale že môže ísť aj na vodu. 5, 4, 3, 2, 1, tak. Zastupujeme tu Slovenskú technickú univerzitu, Fakultu elektrotechniky a informatiky a vlastne predstavujeme na modernú čistiareň odpadových vôd, kde čistíme vlastne vodu pomocou špeciálnych diamantových elektród a výhoda tejto čistiarne je, že dokážeme vodu čistiť od rôznych liečiv, farbív, hormónov, pesticídov a podobných látok, ktoré bežné čistiarne v dnešnej dobe nedokážu odstrániť. Čo to pre vás znamená zúčastniť sa na takomto samite? Tak samozrejme je to veľká udalosť, bolo tu veľa ľudí sa o to zaujímalo, trošku sme sa dostali do povedomia aj vďaka prezentácii, ktorú sme mali, takže určite to pomôže celému tomu vývoju tohto nášho systému. Druhý deň 7. Európskeho samitu regiónov a miest jeho účastníci diskutovali na témy investovanie do rozvoja udržateľných miest a regiónov, inovovanie európskej dopravy a energetickej infraštruktúry, digitálne a inteligentné mestá a regióny budúcnosti, či investovanie pre spojenú Európu. Regióny strednej východnej Európy by mali tie spoločné problémy komunikovať spoločne v takých, nazval by som to možno menších pracovných skupinách. My máme jeden odskúšaný formát, ten V4+, to znamená to, čo sme mali v Bratislave v primaciálnom paláci, to znamená tie centrálne regióny, ktoré sa zobrali, to Viedeň, Budapešť, Varšava, Praha, koho som zavolal, Bratislava, ale sme sa stretli a rozmýšľam nad tým, že by sme nejaký podobný formát skúsili aj s krajinami, čo sú ďalej na východ v rámci Európskej únie, na Rumunsko, Bulharsko a dokonca aj Srbsko ako veľmi blízka krajina, samozrejme Chorvátsko, ale nemám to ešte myšlienku úplne ucelenú, ale vychádza mi to tak, že alebo toto bolo priamo to samite vidno, že ako náhle tú problematiku povieme viacerí, že toto je náš problém, tak počúvajú všetci, od proste úradníka až po najvyššieho komisára. A zdá sa mi, že to je o mnoho lepšia metóda, ako keď si tu budeme dopisovať, alebo budeme si posielať nejakú štatistiku, alebo proste budeme robiť to, čo doteraz. Čiže ak sa má niečo zmeniť, tak tá súdržnosť by tam mohla hrať veľmi veľkú rolu. Myslím, teraz hovorím o súdržnosti regiónov a druhú veľkú rolu hrá to, že veľmi konkrétne projekty. Báme sa o konkrétnom projekte, nebáme sa o ničom všeobecnom, lebo všeobecného máte celé stohy kníh, celé knižnice. Základným dokumentom samitu bolo bratislavské vyhlásenie. Ako sa naplňali jeho obsah?
Proces vzniku deklarácie samotnej bol taký, že sa pozbierali sa nápady, čo by potrebovali mesta, obce a regióny zlepšiť vo fungovaní v rámci Európskej únie. Urobila sa istá cestovná mapa. Robili to tu aj moji vlastní kolegovia, tuto Barborka Lukáčová, pani riaditeľka odboru stratégie, jeden z spoluautorov. A samozrejme, že veríme, že sa to naplní, ale tá debata ukázala, že možno ešte viac ako tú samotnú deklaráciu potrebujeme konkrétne akcie, to znamená konkrétne projekty. A pre mňa je obrovským zadozučinením, že sa bude hovoriť aj o bratislavských projektoch veľmi nahlas. Máme predsedníctvo, pokúsime sa to ešte tento pôrok stihnúť. Človek, ktorému zavolám len čo si tu dám kávu, sa volá Maroš Ševčovič, že mu poviem, aké výsledky z toho to máme, ako to vidím, z akého pohľadu to vidím ja. A budem ho veľmi presvedčať, že ako chce byť úspešný komisár, všetko super, musí sa starať o 400 miliónov ľudí, ale musí ukázať konkrétne projekty. Budem ho nahovárať na tie bratislavské, nijak sa za to nehanbím. Robia to všetky staršie krajiny Európskej únie. Samozrejme to robíme aj my. Impulskov máme jasne. A kompetenciu, čiže vidíte, aký rešpekt máme po tomto samite. Podarilo sa vašim zahraničným kolegom, pánovi prezidentovi Markulovi, jasne tlmočiť ten možno jeden z najväčších problémov, ktorý má náš región, že sme hodnotení v rámci Európy ako jeden z najbohatších regiónov, kvôli čomu nemôžeme čerpať eurofondy? Tak nie pánu prezidentovi Markulovi, ale tlmočili sme to priamo v paneli ako jeden zo svojich záväzkov, že sa tomu budeme venovať, teda toto hovoríme za Bratislavu mesto, lebo to je totálne spoločný problém a budeme sa tomuto venovať práve preto, lebo podobné, prepáčte mi za výraz, idiotské štatistiky, ktoré nás posúvajú ďaleko pred Berlín, posúvajú niekde na úroveň Viedne, Paríža, Londýna, každý vie, že nie sme tak bohatí ako obyvateľia týchto miest, tak podobné idiotské štatistiky potom generujú strašnú nevôľu voči Európskej únii, lebo ľuďom hovoríte na čierne, že je to biele a to je nesprávne. Áno, budeme riešiť tento problém, je špecificky možno bratislavský. No, nie celkom, lebo niektoré ďalšie centrálne regióny majú ten istý problém, ale tento budeme riešiť, ale samozrejme nerobili sme summit kvôli tomu, sme vyriešili tento síce totálne hlúpy a proste pre mňa iritujúci problém, ale robili sme ho preto, aby sme naozaj posunuli dopredu aj projekty, ktoré súvisia s Bratislavou, aj spoluprácu s ostatnými regiónmi a toto príde, dúfam, toto príde na pretras. A ja si myslím, že po tomto samite sa zmení výrazne aj postavenie v rámci výboru regiónov aj Bratislavy ako hlavného mesta a aj Bratislavskej župy. Inak povedané, ďaleko viac sa bude dbať na to, čo hovoríme a buďte si istí, že my budeme hovoriť aj o takýchto, a poviem to úplne, že chorých manipuláciách, ktoré potom ľudí totálne znechucujú. 7. Európsky summit regiónov a miest ukončili spoločným vyhlásením na tlačovej konferencii primátor Bratislavy Ivo Nesrovnal, podpredseda Európskeho výboru regiónov Karl-Heinz Lamberts, predseda Európskeho výboru regiónov Marko Markula a predseda Bratislavského samosprávneho kraja Pavol Frešo. Náš summit podľa môjho názoru naozaj naplnil viac, ako boli očakávania nielen za slovenskú národnú delegáciu, ktorá vlastne, bez ktorej ako iniciatívy by sme ten summit tu nemali, ale takisto očakávania, čo som rozprával s viacerými participantmi tohoto summitu, či už z výboru regiónov alebo starostov, primátorov, prípadne komunít, ktoré sa to zúčastnili. Čiže ak existuje nejaký message z tohoto summitu, ten hovorí, dajme menej byrokracie a viacej spolupráce tam, kde sa to patrí, to znamená priamo medzi ľuďmi, takisto tak bol tento summit otvorený.